Mráza, pozerám sa, že kde ho vidím, a tam je. Nech sa páči, poprosil by som za potlesku, ak by bolo možné. A zároveň by som pozval, oči mi tam padli do tej strany, dekana materiálovo-technologickej fakulty, ktorý otvorí taktiež spolu s pánom Mrázom konferenciu. Ďakujem za potlesk. Chcel som dodať, že profesor Miloš Čambal, takže ešte by som poprosil raz potlesk, že privítajme ho. Takže páni, nech sa páči, mikrofón. Chceme ručku alebo port? Dajme jednu. Áno. Takže nech sa páči, aby to bolo také jednoduchšie pre vás, dúfam, že to bude. Nech sa páči. Vážený pán generálny riaditeľ spoločnosti Stellantis, vážený pán dekan našej materiálovo-technologickej fakulty, vážení zástupcovia akademickej obce, milé dámy, vážení páni. Teší ma, že môžem spolu s vami byť prítomný na otvorení tejto zaujímavej konferencie a chcem veriť, že dnešným dňom zakladáme v Trnave aj príjemné podujatie, ktoré sa môže každoročne opakovať formou tradície. Je dobrou správou, že významní zamestnávateľia a naše vzdelávacie inštitúcie v Trnavskom kraji idú s dobou a napredujú v rozvoji. Dôkazom je využívanie moderných prístrojov a produktov v automobilovom priemysle, v strojárstve a či už aj ich využívanie v zdravotníctve. Je faktom, že v Európskej únii patríme k regiónom so silným zastúpením automobilového priemyslu. Okrem automobiliek u nás pôsobia aj ich dodávateľia, ktorí spolu zamestnávajú tisíce ľudí. A to je silným dôvodom neustále napredovať, rozvíjať nové technológie a ich využívanie v praxi. Naša pozornosť patrí aj zamestnávateľovi, ktorí v rámci duálneho vzdelávania učia študentov na našich stredných školách novým vedomostiam a kompetenciám. Tie budú môcť následne využívať aj vo svojich povolaniach, pričom som presvedčený, že mnohí z nich budú pracovať práve vo firmách v našom Trnavskom samosprávnom kraji. Vážené dámy, vážení páni, verím, že táto dvojdňová konferencia bude pre vás obohacujúca a prínosná. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem veľmi pekne za príhovor. Pán dekan, poprosil by som aj vás.